Čaute, vítajte u dnešného videa. Dlho sme sa nevideli, ale už sme späť. V tomto videu vám ukážeme, ako sme podpísali naše prvé profesionálne zmluvy, jak to celé prebiehalo. Včera sme mali posledný zápas a tým sme ukončili sezónu. Dneska máme oddych, zajtra odchádzame do nového klubu, poďte s nami. Začíname raňajkami, vajíčka, zase klasické raňajky a po raňajkách ideme cvičiť. Obed, banana bread od sestry. Rachy, ďakujeme. Rodinka, ide sa na výlet. Pozdrav do videa. 2024 jún. Kde sa nachádzame? Dubai. Čau. Čo odkazuješ našim fanúšikom? Sledujte futbal a takisto sledujte dvojičky. Top Bean Twins. Top Bean Twins. Je to tu. Bless. Díky, Vláško. God bless. Toto sú raňajky šampiónov. Dobrú chuť prajeme. Tak ľudia, prestúpili sme do FK Manzov, do druhej českej najvyššej súťaže a absolvovali sme celú letnú prípravu. Po príprave sme sa rozhodli, že najlepší krok pre našu kariéru bude hosťovanie, lebo by sme toho moc nenáhrali. A preto sme zvolili hosťovačku v týme Uherský Brod v 3. českej lige. Môžete sa tešiť na novú sériu denných vlogov. Týmto sa s vami lúčime a ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Čaute, vidíme sa čoskoro.